V útoku trojica Kristian Verboči a s 8 je tam ešte Ivan Matúš a so 17 Tomáš Bojčík v minútach tohto polčasu. Tak Palčík Samuel Magnus samozrejme stojí na opačnej strane. Pred ním teraz zachytil loptu Alex Hrenko. Hrenko si otvára priestor na prihrávku. Teraz to bola rozhrávka Samuela Magnusa. Je skvelou pozvánkou na zvyšok zápasu, pretože sľubuje dramatické chvíle. Ešte už má a preto ju majú Bratislavčania na dosah. Odkopávajú, aby si na chvíľu obrana vydýchla a snažil sa východňári sa opäť nebezpečne pohrávajú s loptou pred vlastnou 16. Teraz je vysunutý.